My sa teda tiež snažíme vychovávať a vzdelávať deti. Toto je naše zázemie, ktoré proti iným škôlkám vyzerá o dosť menšie a skromnejšie. Je to práve preto, že my nepotrebujeme obrovský priestor vnútri, lebo väčšinu svojho času trávime vonku. Zároveň sú to projekty, ktoré vychádzajú od rodičov. Je to často vec, ktorá vzniká práve v komunite. A tu vidno, že rodičia sú do toho priamo zapojení. Ja chcem zabudli predstaviť Viki, to je psík, tiež náš školkársky. A vlastne to, čo my si myslíme, je, že keď sa rozprávame o tom, že ako chrániť prírodu, tak nejde až tak o informácie pri rozhodovaní ľudí, ale ide o vzťah. A lesná školka je práve to, kde deti môžu nadobudnúť vzťah k prírode. Proste začnú mať rady a potom podľa toho sa môžu rozhodovať. Bežne vonku nerobíme len to, že sa prechádzame, ale robíme tam všetky možné činnosti, ktoré si s deťmi viete predstaviť. Takže sa tam aj učíme, kreslíme, hráme a hocičo iné. Taká tá vec, že blato je fuj, alebo takto, si myslím, že to je skôr vec dospelých. Deti tú prírodu vnímajú tak komplexne a vnímajú ako, že to je niečo normálne. Takže keď vidia blato, tak do neho skočia a nepríde im to ako nič neobyčajné. Takisto sa hojdajú v sieťach, keď sprší alebo tak. No a tiež ako tá vec, ktorá potom zabezpečí možno to, že budú tú prírodu chrániť, je to, že v tej prírode vznikajú ich prvé kamarátstva, prvé konflikty a tak. Takže je potom šanca, že keď pôjdu niekedy na rande s nejakým dievčaťom, tak ho nestravia v bare, ale možno v prírode niekde na prechádzke. A zároveň teda tie medziľudské vzťahy je to najväčšia časť toho učiva, ktoré tam riešime s tými deťmi, lebo to je pre nich najpodstatnejšie, tá socializácia, ako riešiť konflikty. Že to vzdelávanie prebieha vlastne viac menej cez emócie. Tu tie emócie celkom vidieť na tvárach detí. Je to fotka z nočného pochodu lesom, z ktorého majú často strehé rodičia, nie to iba deti. Kedy deti idú samé po tme s fakľami cez les po vyznačenej cestičke. Nie je to len o tom, že ideme zažiť niečo strašidelné, ale skôr o tom, že spoznávame sami seba v náročných situáciách. Toto je ďalšia taká situácia, kedy vlastne deti majú u nás možnosť zažiť prírodu aj sami o samote. Sú to také naše experimenty. Toto je teda jeden z nich, že dieťa nejaký čas strávi samo v lese. Povedame to pokusy na sebe. Často tie nápady prichádzajú od detí. Napríklad Hugo sa raz díval do diaľky na Litavský hrad a povedal, že koľko by asi trvalo, keby sme tam došli. A tak sme si povedali, že to vyskúšame a urobili sme expedíciu, ktorá napokon trvala 2 dní, že v podstate sme prespali na takej lúke a išli sme so škôlkarmi na ten hrad. 2 dní tam a potom naspäť autobusom. A bolo to aj pre nás výzva. Nerobíme iba nebezpečné veci, ale vieme si v prírode aj oddychnúť, zrelaxovať, takto sa zavesiť na chvíľku do siete a možno naozaj nerobiť nič. Že je to pre nás naozaj taká obývačka, nie je to iba miesto, kde chodíme na návštevu. A tiež tým, že tam nie sme iba na návšteve, tak trávame tam občas aj noc v tej prírode, tu na deti prespávali na takom peknom mieste nad skalami, teda prespávali sme s deťmi spolu a bolo to akoby čarovné tam, že sme sa nemuseli potom ponáhľať domov a takéto zážitky sú práve tie, ktoré potom môžu tých detí zabezpečiť, že budú sa k tej prírode chovať inak. Aby sme prežili na Zemi, tak musíme sa správať pekne nie iba k ľuďom, ale aj k ostatným tvorom, aj rastlinám, aj živočíchom. A v našej škôlke sú 2 psy, na ktorých to deti ako si môžu trénovať. A tie psy nie sú ako niečo na hladkanie alebo na rozkazovanie, ale sú ako naši partneri, kamaráti. Takže tam s nami Ela spala vedľa nás. Taktiež ten častý pobyt v lese podporuje všímavosť k tomu, čo je okolo nás, k iným živým organizmom. A je to oveľa vzácnejšie, ako ísť niekde do zoologickej záhrady, keď na mieste, kde chodíme každý deň, zrazu nájdeme niečo nové, ako tú hubu napríklad. A to, že vlastne tie výhody tej lesnej školky je to, že vonku je kopec vecí, z ktorých si deti môžu robiť, čo chcú. A chalani, keď boli namotaní na motorky, tak z toho pňa bola motorka. Keď by boli namotaní na niečo iné, tak z toho môžu si vytvoriť, čo len chcú. Takže nám stačí mať iba tam nejaké prírodu za domom a je to lepšie, ako by sme mali nejaké hračky.
Takto bežne vyzerá náš ranný kruh, na ktorom riešime teda len nie naše nejaké medziľudské vzťahy, ale aj reálne témy, ktoré nám prináša okolie. A život. A to, že riešime tie reálne témy, to je vidno aj tunak, že ortodoxná lesná školka by si nešla s deťmi do supermarketu, ale keďže to je súčasť okolitého sveta a nemáme predpoklad, že deti budú žiť niekde na samotke, tak musia sa vedieť takto vysporiadať aj s nástrahami tej civilizácie a musia sa tam vedieť normálne fungovať. Tak sme sa boli pozrieť do obchodiaku. Každé dieťa vie v našej škole, že má projekt a majú individuálne projekty, každý má svoje, je to prestížna vec, pracuje celkom dlho individuálne na nejakom projekte, čo je niečo, čo ho veľmi zaujíma a zažije tak, aké to je, keď sa stane odborníkom v nejakej oblasti a potom má prezentáciu pre ostatné deti. Úplne super to funguje so škôlkarmi už. A tu sú prieskumy verejnej mienky, ktoré majú také tri funkcie. Keď máme nejakú tému, tak potom si vždy ideme sa spýtať ľudí, čo si o tom myslia. Prvá vec je to, že deti vidia, že je v pohode sa spýtať niekoho, kto ide okolo, čo chceme, alebo ho niečo požiadať. Druhá vec je, že že každý človek má nejaký iný názor a to je v pohode. A tretia, čo bola tretia? Že je dôležité, čo ľudia okolo nás vlastne si myslia, lebo s nami zdieľajú rovnaký systém. Takto vyzerá tá naša komunita, alebo teda vyzerala na konci minulého školského roka. A to, čo je pri tej komunite dôležité, je ešte to, že deti takto vidia, že zažívajú od malička to, že môžu ovplyvniť to, napríklad, ako vyzerá škôlka ich dieťaťa. Ďakujeme.